Pripravený štart na 5000 metrov mužov. No a na tej 5000 tam máme až 20 borcov. Hlavným favoritom je Peter Ďurec, okrem neho štartujú aj Jakub Patúc, Mário Košút, Adam Mihalov, Matúš Kompas, Juraj Hvizdoš, Lukáš Ďurec, Michal Sadloň, Richard Sláma, Roan Straka, Natanel Šebest, Jozef Prizuda, Samuel Búzek, Pavol Chomanič, Ondrej Lesaj, Alex Mandák, Michal Mikula, Gianluca Spilere, ktorý reprezentuje Ešoge Nitra, ďalej Jozef Škrabala a Adam Tomeček. Tieto preteky sú súčasne aj 10. kolom bežeckého pohára Slovenského atletického zväzu. Spomínal som, že hlavným favoritom je Peter Ďurec, ktorý vyhral na majstrovstvách Slovenska v rokoch 2016 a 2017. Tane Bološovej, ktorá už jediná ostáva zrejme v súťaži. Dámy a páni, priatelia slovenskej atletiky, ak ste na tribúne hlavnej v tomto hustom daždi, podporme Petra Ďureca aj všetkých borcov, ktorí to dnes nemajú ľahké. Jeho medzičas na 3 kilometrov je 8 minút 26,46 sekundy. Matúš Kompas. Svojím predĺženým krokom akoby bežal úplne inú disciplínu než jeho súperi. Tí nie sú na štarte. Tu je finišujúci. No a tretí priebežne Daniel Klima, ktorý statočne drží túto bronzovú pozíciu.